Namiavé motorky a vočkové pre zmenu autá, tam sa totiž konal druhý diel seriálu autokrosových pretekov. Uplynulá sobota patrila vočkové milovníkom rýchlych štvorkolesových tátošov jazdiacich na hlinenom povrchu. Na tamojšej dráhe sa totiž konal druhý pretek seriálu karpatského autokrosového pohára. Takmer 30 pretekárov si porovnávali svoje jazdecké zručnosti v štyroch kategóriách. Idú sa 1.4, 1.6, 2.3 Open a Bugini. Autokrosové preteky sa pritom môžu pochváliť medzinárodnou účasťou, pretože okrem jazdcov z Očkova či okolitých obcí sa závodu zúčastnili aj pretekári z Českej republiky. Pri rozjazdi sa idú na 5 kôl, v finále sa jazdí na 7 kôl. Najbližší teda v poradí tretí závod karpatského autokrosového pohára je na pláne 28. mája. Ten sa bude konať v Dubňanoch v Českej republike. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.